Čítanie zo skutkov apoštolov. Pavol povedal ľudu: Ja som Žid. Narodil som sa v Cilícickom Tarze, ale vychovaný som bol v tomto meste. Pri Gamalielových nohách som sa naučil prísne žiť podľa zákona otcov a horlil som za Boha, ako aj vy všetci dnes. Túto cestu som prenasledoval až na smrť. Spútaval som mužov i ženy a dával som ich do väzenia, ako mi dosvedčí aj veľkňaz a celá veľrada. Od nich som dostal aj listy pre bratov a šiel som do Damasku, aby som aj tých, čo tam boli, v putách priviedol do Jeruzalema na potrestanie. Ale ako som šiel a blížil sa k Damasku, zrazu ma okolo poludnia zalialo jasné svetlo z neba. Padol som na zem a počul som hlas, ktorý mi hovoril: Šavol, Šavol, prečo ma prenasleduješ? Ja som odpovedal: Kto si, Pane? A on mi povedal: Ja som Ježiš Nazarecký, ktorého ty prenasleduješ. Tí, čo boli so mnou, svetlo videli, ale hlas toho, čo so mnou hovoril, nepočuli. I povedal som: Čo mám robiť, Pane? A Pán mi povedal: Vstaň a choď do Damasku. Tam ti povedia všetko, čo ti je určené urobiť. Keďže som prejazd toho svetla nevidel, viedli ma moji sprievodcovia za ruku a tak som prišiel do Damasku. Istý Ananiáš, nábožný muž podľa zákona, ktorému všetci tamojší Židia vydávajú svedectvo, prišiel za mnou, pristúpil a povedal mi: Brat Šavol, pozeraj. A ja som ho v tú hodinu videl. A on povedal: Boh našich otcov ťa predurčil, aby si poznal jeho vôľu, videl spravodlivého a počul hlas z jeho úst, lebo mu budeš pred všetkými ľuďmi svedkom toho, čo si videl a počul. A teraz čo čakáš? Vstaň, daj sa pokrstiť, zmyj svoje hriechy a vzývaj jeho meno. Počuli sme Božie slovo. Ja som si vás vyvolil, aby ste išli a prinášali ovocie, a aby vaše ovocie zostalo, hovorí Pán. Halelúja, halelúja. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva tebe, Pane. Ježiš sa zjavil 11 a povedal im: Choďte do celého sveta a hlásajte evanjelium všetkému stvoreniu. Kto uverí a dá sa pokrstiť, bude spasený, ale kto neuverí, bude odsúdený. A tých, čo uveria, budú sprevádzať tieto znamenia. V mojom mene budú vyháňať zlých duchov, budú hovoriť novými jazykmi, hady budú brať do rúk a ak niečo smrtonosné vybijú, neuškodí im. Na chorých budú vkladať ruky a tí ozdravejú. Počuli sme slovo Pánovo. Miesto kázne pri tejto svätej omši bude taká malá katechéza. Katechéza, ktorá bude hovoriť o tomto oltári, na ktorý sa tak často a radi dívate. Pretože ten oltár rozpráva. Je ale škoda, že po veľkom požiari, ktorý bol, myslím, že v roku 1877, to kostol bol poškodený. A bol poškodený aj pôvodný oltárny obraz, ktorý sa v tomto kostole nachádzal. Obraz, ktorý hovorí o patrocíniu tohto kostola, čiže obrátenie sa z opalu. A sestričky Vincentky, ktoré tu boli a chceli reštaurovať kostol, tak určite v takej dobrej vôli, ale bohužiaľ
keď ten poškodený oltárny obraz zložili, v podstate tomuto kostolu zalepili ústa. Tento kostol bol pôvodne kostolom jezuitov. A oni, keď zadali zákazku tohoto hlavného oltára, keď začali budovať tento kostol, tak chceli, aby tento kostol čo najviac povedal o svetom Pavlovi, čo je na jeho živote najkrajšie a najdôležitejšie. A asi je preto, že tento kostol vznikal kvôli jednej maličkej veci, ktorá sa v tomto kostole momentálne medzi nami nachádza. Na hlavnom oltári, teraz môžete vidieť, je tam maličký relikviár, ktorý je veľmi krásny. Je to relikviár, ktorý obsahuje čiastočku kostí samotného veľkého apoštola svätého Pavla. Neviem, či sa na Slovensku nachádza ešte nejaký kostol, ktorý by sa mohol pochváliť relikviou tohoto veľkého apoštola. Práve preto aj tento oltár, pretože mal poukázať na tohto veľkého apoštola. Ale len na jeho osobu, alebo mal človeku niečo pomôcť, mal mu povedať niečo dôležité. Áno, keď som povedal, že tomu oltáru boli zalepené ústa, tak áno, tento oltár mal každému, kto do tohto kostola prichádza, niečo povedať. Ten oltár ani tak nehovoril o svetom Pavlovi, ako skôr hovoril o Pánu Bohu. Pozrite sa, on sa povedal, že ten oltárny obraz nachádza tu, v tomto velikánskom ráme. Tam, kde je Panna Mária, hore svätý Pavol. Toto je pôvodný rám, ktorý tu zostal. Keďže ten obraz bol poškodený, tak neskôr, keď ho vyhľadávali, tak trošku zjednodušili ten jeho tvar a tým ho zmenšili. Ale to, čo je na tom obraze podstatné, tak tam sedí. Kto bol Pavol? Pavol bol človek veľmi ambiciózny, ale na druhej strane veľmi čistý. To bol človek, ktorý hľadal pravdu. A kvôli hľadaniu tej pravdy dokonca bojoval. Bojoval proti tým, ktorí si mysleli, že tú pravdu úplne zahmlia. Že to zničia. On chcel, aby všetci patrili Bohu. Aby mu verili. A preto prenasledoval kresťanov, pretože boli pre neho horší ako pohania. Ale nerobil to, pretože by chcel ubližovať ľuďom, ale nechcel, aby sa šírila taká odporná herézia. Ako je to možné, že takíto ľudia zišli a obalamutili toľkých ľudí? A tak ten príbeh, ktorý sme počuli v dnešnom druhom čítaní, tak autor tohto obrazu namaľoval. Autor bol veľmi známy barokový maliar Ján Ignác Cimbal. Od neho sú inak všetky tieto obrazy, ktoré tu visia v kostole. A tak rozmýšľala, že ako vyjadriť najlepšiu tú myšlienku toho obrátenia svätého Pavla, toho úžasného momentu, ktorý sa tam ako si nachádza. Rozhodol sa, že spravili istú takú koncepciu toho oltára. Sice, že Boh sa už na to ďalej nemohol dívať aj na také Pavlovo utrpenie a preto, aby aj nerobil hriech, on sám sa rozhodol pristúpiť k nemu so svojou milosťou. A o tom Pánu Bohu hovorí ten oltár. Pozrite sa hore. Vidíte? Je tam zobrazený Boh Otec. Tu je. A ten Boh Otec je trošku iný ako v ostatných kostoloch, kde môžete nájsť podobný výjav. Tento Otec je dynamický. Robí pohyb so svojou pravou rukou. Pozrite, on drží žezlo. Žezlo je znamenie Božej moci a zároveň rozhodnutie. Jeho vlády. On sa rozhodol niečo urobiť. Ukazuje dolu. A tu pod ním je symbol Ducha Svätého. Holubica. A ďalej sa už nemôžeme pozerať na náš oltár, pretože ten oltár má zobraziť celú Najsvätejšiu Trojicu. Boh posiela svojho syna. Vidíte to žezlo? Keby ste si premietli ten obraz, tak ten Ježiš, ktorý je tu nám,
teraz sa pozerajte na plátno, je v podstate uprostred. Tu nám by sa nachádzal, ako je teraz svätý Pavol a korunka Panny Márie. Keď sa pozrieme na celú architektúru oltára, zistíme, že postava Ježiša Krista je uprostred celého oltára, celej tej jeho architektúry. Teda Božie rozhodnutie je aké? Chce spasiť človeka, chce ho zachrániť. A tak posiela svojho syna, ktorý sa zjavuje Pavlovi ako z mŕtvych stav. Pozrite sa, ako je oblečený. Pán Ježiš je v podstate taký polonahý. A poznáme tento jeho úbor z našich slov, ktoré používame na Veľkú noc, keď Kristus stáva z mŕtvych. Z mŕtvych stály Ježiš sa zjavuje Pavlovi a tým zjavuje koho? Otca. Pretože oni sú jedno v láske. Čiže ten oltár hovorí o Najsvätejšej Trojici. A to nie je všetko, čo hovorí o Bohu. Viete, svätý Pavol bol ortodoxný Žid. V druhej knihe Mojžišovej, zvaná Exodus, v 14. kapitole, hlave 20, teda po verši 20, sa hovorí o oblaku. Prosím. Oblak. Tu je oblak. Ten oblak je aj za Pannou Máriu. Zrejme autor toho, čo máme momentálne na hlavnom oltári, vedel, že pôvodným oltárnym obrazom je tento. A keď sa pozriete na ten stĺp, tak v istej štilizácii kopíruje všetky tieto postavy, ktoré tu na tom obraze sú. V tej knihe Exodus sa píše, že Pán, keď vyviedol Izraelitov z Egypta, keď ich viedol k Červenému moru. A tam, čo som vám povedal, teda tie súradnice biblické, sa hovorí o tom, že už začali Egypťania dobiehať Izraelitov. A píše sa tam, že Boh Izraelitov chránil. Cez deň bol tam oblak, bol to oblačný stĺp, a v noci to bol ohnivý stĺp. A keď sa pozrieme tu na ten obraz, kde je svätý Pavol, vidíme, že ten stĺp má dve farby. Svetelná časť a tmavá časť. Aj toto je obraz Boha. Boh, ktorý zostupuje na človeka, ktorý hľadá pravdu. Hľadá pravdu? Áno, ale má to ešte jeden náčik. Tento človek má totiž vždy nejaké svoje vlastné ľudské predstavy, istoty, dokonca si môže vytvárať takých svojich vlastných boží. A vieme, že tieto istoty sú prchavé. A o tom hovorí tento kôň. Starí živníci, neviem odkiaľ, pretože oni si tento obraz v tomto kostole už nemohli pamätať, tak tvrdili, že sestričky dali tento obraz oltára prečo, lebo nechcete mať na oltári koňa. Je to taká vedová anekdota, možno k tomuto obrazu, ale ten kôň je tam veľmi dôležitý. My z písma nevieme, či svätý Pavol padol z koňa, či padol iba z nôh, alebo či padol z ťavy. My to nevieme. Hej? Ale je tu ten chôň. On je symbolom ľudskej istoty. Na čo sa spoliehame? Čo má pre nás silu? Čo je moc? Čo je dôležité? Ale keď sa človek stretáva s Bohom, toto uteká. Aj keď je tam možno ešte jedna taká veľmi krásna symbolika, že ten chôň sa díva vyplašene hore. Každý tvor si pozná totiž svojho pána. Ale človek nie vždy. Takže vo svetle toho Božieho svetla, v tom jeho jase, ten kôň padá a zhadzuje aj vystrašeného Pavla. Ten Pavol možno pre nás má až taký komický výraz. Je prelaknutý. A tiež na ňom vidíme, nemá žiadnu toľku nič, oblečenie ako vojak, ako rytier. A padá zo svojich istôt. A vidíme na jeho mimike, že vedie dialog. Dotýka sa svojho srdca, ako keby povedal Ježišovi, ja, keď spoznáva toho, kto s ním hovorí, ja som Ježiš Nazarecký, ktorého ty prenasleduješ.
On mu hovorí o tom, že ho chce poslať. A viete, čo mu hovorí to, že ho posiela? Ježiš, pozrite sa, aké moje miesto. Ja ťa posielam. Apostolos znamená poslaný. On sa stáva apoštolom. Nie je to skvelé? Zraz máme pred sebou istý svet temnoty. Ľudia, tí vojaci, ktorí sa bránia tomu svetu, boja sa, odvracajú hlavu. To je ukážka sveta, ktorý odmieta Božie zjavenie. A máme tu ale jeden maličký detail. Pozrite sa. Tu nám je jeden vojak, ktorý má zložené ruky, on je otočený smerom k tomu svetlu a modlí sa. Každý, kto prichádza na toto miesto, je pozvaný zažiť vo svojom živote zázrak obrátenia. Svojho osobného obrátenia. Keď otcovia jezuiti dali vytvoriť tento obraz, chceli, aby tento oltár rozprával všetkým, ktorí prichádzajú. Viete, vtedy Žilina v tom čase bola ešte evangelická, protestantská, vo väčšine. A my vieme, že naši protestantskí bratia a sestry radi tak o sebe hovoria, že oni sú cirkevami svätého Pavla, cirkevami Božieho slova. A preto otcovia jezuiti sa rozhodli ukázať tú pravdu, ktorú hovoril Pavol. To Božie slovo, ktoré sa nám dáva aj osobne, v prvom rade. A čo povedal Pavol? V prvom liste Korinťanom 11. hlave vo veršoch 23 až 26 máme: odovzdávam, čo som aj ja sám prijal. Že on v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával vďaky, dobrorečie a tak ďalej. To, čo sa my ako kňazi modlíme, čo prednášame v kánone svätej omše, to premenenie vychádza práve z tohto Pavlovho listu, z týchto jeho slov. A vieme, že v tom protestantskom svete sa tá Eucharistia tak neberie vážne. Ono to tu aj volá, či je neprítomné. A dosť silno, viete, v roku 1610 sa v Žiline, v našej katedrále, udiala tzv. Žilinská synoda. Veľká udalosť, ale pre nás, katolíkov, eucharistickú cirkev, bolestná udalosť. Pretože vtedy sa hornohorskí alebo slovenskí protestanti definitívne odlúčili od katolíckej cirkvi. Čiže to symbol obrovskej bolesti. A toto mesto potrebovalo Krista, potrebovalo obrátenie, vrátenie sa k zdroju. Toto mesto potrebovalo padnúť z koňa. A tento oltár ukazuje, ako Ježiš Žilinu miluje. Ako Ježiš sa rozhodol pre vás. Pretože tento oltár celou touto symbolikou nás vedie k čomu? K svetostánku, oltáru, menze. Eucharistický Kristus, ktorý sa túži dať. A Eucharistia z nás vytvára spoločenstvo. Aj my sme tu dneska zhromaždení na svätej omši spoločenstve. Kristus sa chce dať tomto spoločenstvu. On sa nám chce odovzdať. Chce sa nám dať celý Boh, ktorý je v tejto nádhernej symbolike prítomný aj ten starý, aj ten nový zákon. Vďaka tomu stĺpu, vďaka nášmu chápaniu, že Boh je trojjediný. Čiže ak hľadáš pravdu, tak ťa môžem akurát pozvať, aby si často chodil do tohto chrámu. Je to obraz Božej milosti, milosti bez našich ľudských zásluh. Ako si sa v tom obraze ukazuje intimita, akási božská jednota, ktorá pomáha človeku, aby rastal do svojej plnej osobnosti. Svätý Pavol bol naozaj nádherným obrazom plného človeka, plného Božej hodnosti. A tento obraz nám hovorí, ktorý sme tu naprojektovali, ako sa nádherný Boh chce prelínať s človekom, prežívať s ním intimitu. A toto môžeme prežívať jedine v Eucharistii.
Samozrejme, poznaní Božieho slova, ale tá plnosť je v tom plnom prijatí Krista, teda v Eucharistii. Toto nám hovorí náš kostol. My máme takú velikánsku túžbu, že by sa tento obraz mohol vrátiť na svoje pôvodné miesto. Ak zdieľate s nami naše myšlienky, tak sa môžeme za to spolu modliť. Rozhodli sme sa, že dneska, aspoň teda na chvíľu, k tomu nášmu oltáru odlepíme jeho ústa, aby mohol rozprávať. Aby vám sám Pavol mohol niečo povedať o svojom obrátení. Tento obraz, a ten by som rád aj zakončil, nám ukazuje dve krásne perspektívy. Prirovnáte si to sem, do toho pôvodného rána. Pavol, ktorý je v spodnej časti obrazu, predstavuje každého z nás. Aj my sme tu dolu. Ale sme pozvaní, aby sme išli hore. Ale ten prvý, ten bol Boh. On najprv zostúpil k nám. Nádherná perspektíva pre každého z nás. Boh sa chce narodiť v srdci každého z nás. Toto je to obrátenie. To obrátenie je plné prežívanie Božej pravdy. O sebe samom, o Bohu, o našom spoločenstve. Aj o tých, ktorí mi moc nevoňajú. Z Pavla, ktorý sa teda dovtedy používal meno Saul, alebo Šaul, po hebrejsky, toto meno nie je meno prvého židovského kráľa, ale zároveň to meno má svoj význam, znamená vytúžený, vyžiadaný po hebrejsky. Z tohoto Šaula, ktorý nosil takéto meno, istého vyžiadané žiadosti, a keď Boh s tým nesúhlasil, sa stáva Paulus. Paulus, ktorý znamená po latinsky malý, ale v zmysle nepatrný. Nepatrný. Áno. Čo sme my? Sme nejaký významní? Sme nepatrní ľudia. Mnohí sa na nás pozerajú len na nejakú masu. Ale pre Boha je tento nepatrný človek niekto, o koho má Boh záujem a zjavuje sa mu v celej svojej pravde. A to si ty, to som ja. Dlho som sedel na týmto obrazom, keď bol ešte, alebo teda keď bol ešte vystavený v kaplnke na hradu Strečnom. Rád často som tam chodil na ten hrad a vždy som si ten hrad prešiel celý, ale môj cieľ bol iba jeden, aby som tento obraz mohol vidieť. Dneska ho tam nenájdete, pretože bol poškodený a previezli ho do depozitu Považského múzea. Tam sa nachádza. A keď som sa dostal fotografiám tohto obrazu, tak som tomu na tým sedel a uvažoval a zistil som, že tento oltár aj s tým obrazom by nám povedal asi ešte viac. Tak nech nám Pán otvorí srdce, aby sme to viac vedeli čítať. Pán s vami. S duchom tvojim. Velebíme ťa, Pane, pretože Ty jediný si svätý, zmiloval si sa nad nami a poslal si na svet svojho Syna Ježiša Krista, pôvodcu a završiteľa každej svetosti. Ty si zoslal na svoju rodiacu sa cirkev tešiteľa Ducha Svätého, hlas, ktorý učí tajomstvá svetosti. Teba teda, Pane, dnes oslavujeme, lebo darmi tohto istého Ducha si obohatil svätého Pavla, a na jeho uctievanie sa tvoji služobníci postarali o vytvorenie tohto obrazu. Prosíme ťa, daj, aby sme kráčali v Pánových stopách. Teraz vám dám požehnanie relikviou svätého Pavla. Pán s vami.